Prídem domov, snažím sa nájsť pokoj, oddychnúť si a mám tu len samé problémy. A kedy chceš, aby som s tebou hovorila? Keď tu nikdy nie si. A keď prídeš, pozri sa, koľko je hodín. Tak toľko pracujem. Je to preto, aby som dal tvojim deťom všetok ten luxus, ktorý majú. Tak mi tu nevyčítaj, že nie som doma, že chodím neskoro, alebo že som niekde inde. Nikdy ti nič nechýbalo. Ale áno, niečo mi chýba, Augusto. Prosím ťa, to, čo mi chýba, je pochopenie pre našu dcéru. Neviem, čo s ňou budeme robiť. Juliána, už mám Juliány pokrk pre Boha. Čo to robíš? Idem do hostovskej izby. Možno ma tam necháte na pokoji. Chlapče? Ahoj, miláčik. Ahoj, mami. Ako sa máš? Som pokojnejšia, lebo tvoja sestra je tu. Ale robím si veľké starosti s tým, čo bude ďalej. Obávam sa, že ani tvoj otec, ani ona neustúpia. Na tom, čo chce Juliana, nie je nič zlé. Ja viem. Ale neexistuje spôsob, ako prinútiť otca, aby to chápal. Nepočúva. Neboj sa, mami. Pohovorím si s ním. Ale pozor, môj drahý. Nechcem, aby si sa aj ty dostal do problémov. Neprekáža mi to, ak ide o teba alebo Julianu. Mami si to najdôležitejšie v mojom živote a pre teba som ochotný postaviť sa proti otcovi. Navyše je to niečo, čo som mal urobiť už dávno. Ďakujem. To, čo chce tvoja dcéra, by chcelo každé dievča v jej veku. A myslím, že by si ju mala podporiť. Ale ja ti prisahám, že ju podporujem. Iba, že ona sa na mňa stále hnevá. Ale nie, ty to robíš len polovičato, Amparo. Vždy ustúpiš manželovi a urobíš mu radosť. Je na čase, aby si dala dcére prednosť. Starka? Á, miláčik. Starka. Ó, to je prekvapenie. Pozri sa. Á, miláčik, priniesla si mi rúžu, tá je nádherná. No, ja. Pozri sa, nakreslila som ti obrazok celej rodiny. Miláčik, dobre, Zlatko, dobre. Toto je môj strýko Fernando. Ukáž. To je mamička v posteli, to je otecko a to si ty a ja. Á, to je veľmi pekné. Ukáž ten druhý. Celá rodina pohromade. Ahoj, miláčik. Ahoj, mami. Ahoj, strýko. Ahoj. To je potešenie. Amparo, ako sa má Juliana? Lepšie. Som rád, že si tu. Porozprávam ti o jednom nápade, ktorý som... Dobre, super, tak poď, To prepáč. im musíš povedať. To je pekné. Haló? Áno, som doma u svojej matky. Zavolám ti neskôr. Nie, nezabudnem. Zavolám ti neskôr. Uvedomuješ si požehnanie, ktoré máš? Ó, áno, moje deti sú celý môj život. A ja čo? Ó, pravda, že ale ty si moje slniečko, môj mesiačik, moja hviezdička, všetko. Neštekli ma. Moja malá. Veľmi by sa mi páčilo vidieť raz svoju rodinu takú stmelenú, ako je tvoja. To záleží od teba.